Takže čaute decka. Máme tu slávnostný deň. Niečo by som vám chcel ukázať. Konečne sa mi podarilo zehnať prvé kusy na moju farmu. Takže čo na to hovoríte? Začiatky sú ťažké, ale mám tu kamošov, priateľov. Vidíte? Je tu hlavný pastier, je tu hlavný hospodár a je tu... A som tu ja. Dobre, Maj, otvoríš mi? To? No, tak mám ešte, no. Ahoj kámo. Majo, čo hovoríš? Ale nie až taký spoločený, som myslel, že... Takže ako môžete vidieť, prvý kus je tu. Musíme byť potichšie, lebo on keď sa splaší, pôjde aj, dúfam, že ho nebudem chytať desi po slepci, lebo to by nebola sranda, kurva. Som musel zohnať za iných kamošov, čo majú rodeo a museli by sme si ich trošku ponaháňať. Dobre, otvárate. Dobre, decká. Druhý kus. Aha. Aha, na chvíľu. Máš to zapnuté, dúfam. No. Ale on keď prebehne, toho nezastaví. Takže by bolo dobre, keby sa pri tom zastaví a nech to kopnú. Ani to nebude. On to nemá odkiaľ poznať, že? Ty kokot. On sa tá vyššie bude ako ty. Teda som by to tak nevedel. No dobre. Takže máme tu prvé kusy. Kurva sa rozbehel. Až priváhy zastaví. Oha, ty kokos, skáči jak starý kanec. Takže dobre, decka. Zvládli sme to. Takže ďakujem vám a vidíme sa v ďalšom kole. Čaute.